Moment. Tu. Ja nie som odtiaľto. Hej, Niko, je to turista. Zvláštne, nevyzeráš tak. Vážne? Fakt nie? Až na to, že máš na zobáku holubý pozdrav. Nie, to je opaľovací krém s faktorom 3000. Tak ty si prišiel na karneval? No, mám tu stretnutie s dievčaťou. Ženská. Jasné. Dobrá rada, kamarát. Prvý ťah je na tebe. Brazílske dámy presvedčí rozhodnosť. Fajn. Hej, skrátka sa musíš predať. Poriadne vypnúť hruď. Vrtieť chvostom. Prižmúriť oči. Ako nejaký ťažký frajer. Ale najprv ťa musíme dostať von. Čo? Správne, tú tvoju klietku otvorím rýchlejšie ako plechovku. Nie. Nie, to netreba. Hej. Ako plechovku? Je to fakt robustné. Nie, chlapci, vážne, klietka je super. Klietky sú moje. Tábom, ako chceš. A nezabudni, ťažký frajer. Hej, Ben, aj mňa tešilo.